Ja neznám. Môžeme. Kvalifikácia Czech Open Workout 2. 20 kg. Výška? Počkaj, 10 minút nastavíme. Počkaj, nesmiem ťa stratiť z dohľadu. 10 minút. Takže, ešte raz. 20 kg. Ideš. 10 OHS-iek a 10 keľňa smash up. Sa priprav. Počkaj ešte čas. Počkaj ešte, máš ona. 4. Polož na zemi, musí byť inak to no-rep. A poď. 3. 4. Alternatív, striedaš. 5. 6. 7. Poď. 10. A OHS-ka, pusti a ideš. Keľňa barpy. Poď. 4, 3. No rep. Čas.